Kaliňák, bude ma zaujímať, ako to napokon dopadne, čo sa týka peňazí z Európskeho mierového nástroju, pretože prenikli informácie, že Európsky mierový nástroj nemá peniaze. Týka sa to darovanej techniky na Ukrajine. Viacero členských štátov Európskej únie v tých prvých dňoch po vypuknutí konfliktu darovalo svoju alebo časť svojej techniky Ukrajine, čo aj NKÚ napokon skonštatoval, že v tomto to hodnotil ako pozitívne rozhodnutie vlády, lebo bez týchto prostriedkov by sa Ukrajina v tých prvých dňoch hlavne vojenského konfliktu ťažšie bránila. Lenže ten status bol nastavený tak, že sa malo preplácať 84%, nakoniec to bolo 46%, teraz hrozí, že to bude len desatina. Dôvodov je viacero. V každom prípade odovzdali sme techniku za 661 miliónov, čiže mali sme tam niekde dostať približne polovicu. Dostali sme 92 miliónov, chýba nám 245. Koľko z tých 245 uvidíme a ak áno, kedy? Už nič. Dokonca nás vyzýva, aby sme ešte doplatili. To je včerajšia správa, ktorú som dostal práve po tom rozpočte. Vlastne ten príspevok Slovenska je vlastne vyšší, ako by sme už mali dostať. Takže z tohto pohľadu to je naozaj jedno obrovské klamstvo, ktoré opätovne bývalá vláda vlastne tu pred všetkými predvádzala, že ona má všetko dodné. Ani nie, že vláda, to vlastne bol Naď. Pretože, áno, to budem objektívny, pretože on to všetkým povedal a oni to potom len replikovali. Ale to proste nie je pravda. To znamená momentálne, tak ako to je nastavené, je, že Slovensko už v zásade nedostane nič. Naopak ešte by malo pri matematickom výpočte doplatiť ešte 3 milióny na to. A to je len známkom toho, že to nejakým spôsobom dohodnuté nemal. No ale netýka sa to len nás, ako by rád zase zaútočil, že veci to tam vybavte. To on zle interpretoval veci. Keby sa vedeli tie veci vtedy, ako to naozaj bolo, tak by možno vláda nerozhodla o tom darovaní. Pretože aj teraz má Poľsko obrovský problém. Poľsko má vo fonde 2 miliardy. A nedostane z toho takmer nič. To znamená, tí, čo pomáhali ako prví, dostanú najmenej a nad tým by sa mala komisia zamyslieť, že či toto náhodou nie je nesprávny prístup. Že tí, čo čakali 3 roky a v kľude si vlastne urobili nové zmluvy a potom tie svoje staré veci dali preč, alebo ako Poľsko alebo Slovensko, ktoré dali priamo zo služby. Priamo zo služby sme dali naše systémy a už nás potom nič nechránilo. Že či by teda nemalo byť nejakým iným spôsobom. Toto je vec, otázka komisie a o tom, kde vlastne všetky peniaze, ktoré pôvodne tam boli, nejaké peniaze. Jeden z tých dôvodov je ale aj blokácia Viktora Orbána, ktorý tam blokoval. A teraz je otázka, či Peter Maďar uvoľní tých 6,6. No dobre, ale niektoré krajiny tam prestali dávať peniaze, keď videli, že Maďarsko to blokuje. Je to jeden z dôvodov. Dobre, opäť oddelme dva problémy. Jedna je pomoc Ukrajine, ktorá bola nutná a druhá je potom následné podmienky, ktoré mali byť vyrokované, boli vyrokované, to sa môžeme o tom baviť, ktoré sme za tú pomoc my mali vlastne dostať akoby refundáciu. A teraz chcem povedať, že čo sa týka tej pomoci Ukrajiny, tak ako ste správne povedali, ako to vtedy bez debaty bolo nutné, ale takisto ako ja sa netvárim, že Kuby a Migy a podobne z neviem akého roku znižujú obrannú schopnosť Slovenska, keď ste ich niekam posunuli, tak sa prosím vy netvárte, že tam išlo o nejakú strašne teraz aktívnu techniku a znížila sa strašne obrannú schopnosť Slovenska, lebo potom nie ste vec, lebo to tiež rovnako nie je pravda, hej. Tam sa odovzdávali veci, ktoré jednoducho my sme nevyužívali, nefungovali. Oni si vedeli často tie veci opraviť a tak ďalej. Takáto bola vtedy argumentácia. Toto nebolo ani u vás. Áno, ale toto nebolo ani vami vyvrátené, hej, že dobre, poviete mi, keď áno, ale teda, že tá časť tej techniky bola v takom stave, že bola teda u nás nepoužiteľná a oni vďaka tomu, že sú z tejto časti sveta, tak si to vedeli vlastnými prostriedkami opraviť. Čiže jedna vec je to, že tá pomoc bola potrebná a teraz, že aká je jej hodnota. No a druhá časť, a to je to, o čom sa tu bavíme, je to, že za nejakých pravidiel sme do tohto vstúpili a áno, možno keby sme vedeli, ako to dopadne, tak sme možno, že rozvážnejší. Ja teda priznám osobne ani nie. Ja som rada za každý zachránený život, lebo si myslím, že je to lepšie, ako keď to má ležať v sklade. Ale dobre, možno iní kolegovia, príklad Richard Sulík by bol presne ten, ktorý by si dal vypracovať excelovskú tabuľku o prínosoch, výdavkoch a tak ďalej. Však on si tú tabuľku v minulosti aj dal a preto potom s Matovičom si nevedeli priznať, no ale aj to bol jeden z tých dôvodov, že boli excelovské tabuľky. Toto skôr platí v prípade pána Naďa, že naozaj tam boli informácie iné, ako sú teraz reálne. Dobre, v poriadku. Ale vo výsledku ja som nepočula za celý čas, čo Maďarsko blokovalo túto tranžu, tak ja som nepočula od vás nič, ani zmienku. Kde je tá vaša politika na všetky 4 svetové strany? Kde sú tie vaše kontakty teraz? Prečo teraz nezavoláte do Maďarska, Mercovi a neviem komu, aby jednoducho ste využili tú vašu úžasnú politiku a tie dobré kontakty? Lebo ja mám taký pocit, že tým, že sa Fico pchá Putinovi do ryti,
keby sme ho... Vás poprosím, akože veľmi pekne, pani poslankyňa, hej. Keby sme tu Putina a jeho útoky nemali, tak toto ani neriešime, hej. Ale jemu sa tam chodí poklonkovať, čo spôsobuje, že potom na tej druhej strane mu ani nezdvihnú telefón. A potom hrdili ste sa, vaša vláda, alebo vaše zoskupenie sa hrdí dobrými vzťahmi s Maďarskom, politikou výbornou na všetky 4 svetové strany. Tak ako je možné, že ste ani nepípli, keď Maďarsko nám blokovalo, alebo teda bolo spolu zodpovední za to, že nám blokovali tieto peniaze, a že teraz nedokážete vyrokovať diplomatickou cestou to, že ako prvý, keď sme pomáhali a najviac sme pomáhali, alebo jedni z najviac, ako to, že nám Európa, keď máte také dobré vzťahy, nedá viac peňazí. Pani poslankyňa, poprvé je to informácie zo včera, že vlastne teda je to v zásade vybalansované na nulu, respektíve ešte by sme mali dať viacej 3, či budeme o tom určite debatovať. Výsledok diplomaticky nie sme to len my, ale sú to aj ostatné krajiny, ako napríklad Poľsko a mnohé ďalšie, ktoré tam v tom majú miliardy. Čiže nie je to o zlom alebo dobrom Ficovi, ako by ste radi naznačili, nie je to vôbec samozrejme pravda. A navyše, prečo sú nefunkčné tie systémy, keď Poliaci si do dneska nechali MiG-29? A navyše tá základná vec, povedal vám a tým oklamal celú koalíciu, že žiadny z nich nelieta. A pritom v roku 22, kedy sa išli darovať, lietalo 8 kusov. Len ten rok ich z tých 12 lietalo 8 kusov. Ja musím potvrdiť, že my sme dostávali informácie, že komplet všetká technika, čo sa daruje, je u nás nepoužiteľná. No jasné. A to, čo Sulík vlastne bol oklamaný, to preto, lebo Naď povedal, že žiadne medzinárodné záväzky na tom neviaznú. A v obidvoch zmluvách boli medzinárodné záväzky, ktoré zakazovali to vyviezť zo Slovenska bez súhlasu. A to je medzinárodný záväzok. A preto je Richard Sulík nahnevaný, pretože vlastne on ho uviedol do toho, že musel aj on porušiť zákon a vydať licenciu na niečo, na čo podľa zákona licenciu vývoznú vydať nemal. Ale to sú všetko vedľajšie veci. Stále si neodpovedám na tie vaše dobré vzťahy. Tá politika na 4 svetové strany, ako to mohlo to, takto čo vy ste pokazili, keď ste boli vo vláde. Môžete nechať, áno, ukriúdiť občanov. My budeme mať za chvíľku Európsku radu a my na Európskej rade si to samozrejme prejdeme, akým spôsobom to je. Čiže budete lobovať za to, aby sme aspoň nejakú časť peniazy videli? No nie len my, no tak samozrejme, že všetky krajiny budú nespokojné, lenže komisia tie peniaze použila, z toho 2 miliardy išli na Ukrajinu, no tak potom akože sa o tom bavíme. Musíme sa o tom zamyslieť, že kto čo dal a urobí sa ten systém na novo. Nejakú kompenzáciu, keby sme nedostali tie peniaze? Určite budeme žiadať kompenzáciu, určite, lebo ešte je viacero tých programov, ktoré sú, či už to bol SAFE, alebo budú ďalšie programy, tak tým spôsobom budeme chcieť, aby nejakým spôsobom komisia ocenila štáty, ktoré takýmto spôsobom dali tieto techniku zo svojho. Posledná veta, ja si myslím, že toto je presne príklad toho, ako nám škodí táto politika na všetky 4 svetové strany. Šťastí to je možno úspešný doma vo voľbách, ale vo výsledku to spôsobuje, že potom, aj keď máme objektívne správne argumenty, boli sme jedni z prvých a pomáhali sme jedni z najviac, tak napriek tomu tá diplomatická sila, vďaka tomu, čo pácha naša vláda, tak nie je dostatočná na to, aby naši občania neprišli o peniaze. A pán Kaliňák povie, my nie sme nútení za vás to riešiť. No vy ste vo vlade, tí ľudia, vaši občania prídu o peniaze, hej? Ale v tomto ste hrozne lacná. Okay. Pretože keby bola pravda, že len Slovensko nedostane. Ale vedia, ja nehovorím, že nie. Môžem dohovoriť. Ale už štvrtýkrát hovoríte to isté. Ja som ani raz nepovedal, že len Slovensko. Prečo mi to vysvetľuje? Keď Poľsko nedostane, tak to potom nie je naša vina našej politiky, čo tu teraz hovoríte, že to je vina vašej politiky, že vám niekto nezdvihne telefón. Ale počkajte. Čiže nie je to proste pravda. Poľsko, ešte raz, nie je pravda. Ale Poľsko sa tak nechváli, ako váš predseda Robert Fico, ako má dobrú politiku na všetky a dobré kontakty treba na všetky 4 svetové strany. Pani Ciganíková, posledná otázka ešte smerom k vám.